Niekedy naozaj stačí odísť iba pár minút od Košíc a získate oveľa viac priestoru a pokoja pre svoj život. Vitajte v Ruskove. Dom ponúka 4 samostatné izby, priestrannú obývaciu izbu, kuchyňu, kúpeľňu a 2 toalety. Dom je v pôvodnom, ale udržiavanom stave. Má bezbariérový prístup a novým majiteľom tak ponúka možnosť vytvoriť si bývanie presne podľa vlastných predstav. Ak k tomu pridáme slnečný a udržiavaný pozemok, ktorý ponúka priestor na oddych, záhradkárčenie alebo chvíle s rodinou a priateľmi, možno práve tu nájdete miesto, ktoré budete volať domov. Teším sa na stretnutie pri obhliadkach. Zavolajte.